Vážení priatelia, čitatelia, diváci, nedávno sa skončili voľby do vyšších územných celkov, čoskoro budú voľby prezidentské, všade vidíme billboardy, či už z jedných alebo z druhých volieb. Súčasná propaganda o voľbách hovorí ako o nejakom vrchole demokracie, ako o našej možnosti o niečom rozhodovať, ako je to vlastne to, čo sme si vraj vybojovali. Poďme sa však pozrieť na to, čo je to demokracia. Podľa mňa, ak chcem o niečom rozhodovať, tak najskôr musím niečo mať. A národ, štát, ľud, ktorý nič nemá, tak automaticky o ničom nerozhoduje. A keďže všetko v našej krajine patrí do rúk súkromným magnátom, kapitalistom, oligarchom a tak ďalej, takže vlastne my sme len otrokmi ich majetku, my spravujeme ako lacná pracovná sila a masa nezamestnaných, popri tom spravujeme ich cudzí majetok. Takže o nejakej demokracii sa tu nedá hovoriť, pretože okrem toho, že sme teda len ekonomicky závislí na nich, okrem toho teda, že môžeme nadávať, ale neviem, kto sa najedol zo slov, tak okrem toho vlastne vôbec nemáme vplyv, nemáme dosah rozhodovať o potrebách našej spoločnosti a tak, pretože o tých tak či tak rozhoduje trh. Čiže aj keby tu bolo 1000 politických strán, aj keby tu bola 100% volebná účasť, tak pri tomto vlastníctve krajiny, aké je, sa o žiadnej demokracii absolútne hovoriť nedá. Častokrát vidíme billboardy, zmena je na dosah, chce to zmenu, je čas na zmenu, ale samozrejme vieme, že žiadna zmena sa nekoná. Čo sú teda voľby pre nás? Tak pre nás sú voľby len prehliadkou grafiky, prehliadkou tvári, prehliadkou hesiel. Takisto sú voľby dobrou možnosťou, ako sa nájsť gulášu, napiť piva, získať nejaký predmet s logom strany, ako napríklad škrabku na auto, alebo teda vypočuť si nejakú hudobnú kapelu. Čo sú parlamenty? Parlamenty sú obyčajnou reptárňou, kde je dobre platené nič nerobenie a skutočné otázky zloženia vlád, skutočné otázky ekonomiky, skutočné otázky toho, čo sa bude a čo sa nebude robiť, tie otázky sa riešia na rôznych stretnutiach finančníkov a veľkokapitalistov celého sveta. Isto mnohí poznajú skupiny ako je Bilderberg a podobne. Na týchto stretnutiach sa určuje zloženie vlád, určuje sa, kam pôjdu peniaze, kam nepôjdu peniaze a tak ďalej. Keď sa pozrieme na najvzornejšiu demokraciu sveta, ako sa vyhlasujú Spojené štáty americké a ich posluhovači a ich propagátori aj v našej krajine, môžeme tu vidieť, že je tu vlastne systém dvoch politických strán, ale správnejšie by som nazval systémom jednej politickej strany, ktorá má dve nohy. Pretože obe tieto strany sú napojené na veľkokapitál, v oboch prípadoch rozhoduje veľkokapitál a v oboch prípadoch sa nikdy nič nemení. Napriek tomu, že sa v tejto krajine nikdy nič nemení, môžeme vidieť zmanipulované masy ľudí, môžeme vidieť šalejúce davy s heslami, s menami, s fotkami kandidátov, celý národ sleduje televízne debaty a podobne. Fakt majú taký ten pocit demokracie, aj keď povedal by som, že to je to najväčšie otroctvo, keď si ľudia naivne myslia, že žijú v demokratickom systéme a že o niečom rozhodujú. Čím vlastne disponujú tí naši zástupcovia, ktorých si volíme, oproti skutočným vlastníkom krajiny? Tak disponujú predovšetkým iba slovami, prosbami a výhovorkami. Inak nedisponujú absolútne ničím a parlamenty sa tak či tak musí riadiť otrockým kapitalistickým trhom. A tento trh má na prvom mieste nie dobrý život spoločnosti a dôstojnosť človeka, ale má predovšetkým na prvom mieste zisk jednotlivca. A ten, kto by sa aj do tohto parlamentu dostal a chcel by toto najvyššie právo kapitalistického režimu nejak narušiť, okamžite sa dostáva do sporu so zákonom. Prečo tvrdím, že na najvyššom mieste je zisk jednotlivca? Pozrime sa, že dnes tu máme modernú výrobu, pásovú výrobu, hromadnú produkciu. A napriek tomu, že máme takúto pokročilú technológiu, tak žijeme si čoraz horšie, čoraz väčšia je chudoba, čoraz viac ľudí umiera na svete od hladu. Napriek tomu, že sa vyhadzujú tony tovarov. Takže na základe tohoto ja tvrdím, že tento režim má na prvom mieste zisk jednotlivca a až potom niečo ďalšie a až úplne na dne nejaké blaho spoločnosti, ak tam vôbec niečo také je. Z histórie poznáme predsa len prípady, keď sa podarilo niekomu prelomiť túto propagandu, keď sa podarilo niekomu zmobilizovať väčšinu národa v boji za to, aby pracoval ten národ pre seba a nie pre druhých.
Zoberme si, keď niekto povedal, znárodníme polia, znárodníme lesy, znárodníme plantáže, znárodníme ropný priemysel a tak ďalej, tak okamžite bol proti tejto krajine spravený vojenský prevrat, okamžite tam boli tajné služby zapletené a okamžite išlo o to túto vládu zvrhnúť tým či oným spôsobom. Takže tu jasne vidíme, že ako náhle porušíte toto ich najvyššie právo, tak okamžite prestáva platiť demokracia, prestávajú platiť rečičky, prestáva platiť nejaká hra na mierumilovných, ale okamžite príde tvrdý zásah proti vám. Či už po stránke ohovárania, alebo aj tvrdý vojenský úder. Napriek tomu, že si uvedomujeme tento stav, napriek tomu, že si uvedomujeme veľmi obmedzenú moc parlamentu, tak netvrdíme, jednoducho len nevyzývame ľudí k tomu, aby nevolili. Pretože si myslíme, že to aj tak spoločnosti nepomôže, a teda nie sme žiadni alibisti. Aj my chceme kandidovať do buržoáznych zastupiteľstiev, to je jedno, či ide o parlament, alebo či ide o nejaké lokálne zastupiteľstva. Avšak toto chceme využívať nie pre našu ilúziu a pre dobré obohatenie sa, ale chceme to využívať predovšetkým ako priestor pre burcovanie spoločnosti, chceme to využívať ako priestor pre zabránenie ďalšiemu rozkrádaniu, pokiaľ je to možné a tak ďalej. Samozrejme, táto činnosť je vedľajšia popri našej činnosti v uliciach, popri našej činnosti medzi ľuďmi, pretože toto považujeme za prvotné, pretože vieme, že bez organizovanej spoločnosti sa nedá dosiahnuť z nejakého parlamentu absolútne nič. Aj preto vedieme kampaň pod heslom Voliť nestačí, organizuj sa.